Ahojte, chcel by som vám predstaviť túto mini pumpu na bicykel značky Zefal. Dá sa aj na bicykel upevniť. U takými šrobami na tom prichytí. Toto sa predlží k ventílu. A začneme fúkať. Kupoval som ju na mol.sk. Stáva 4,20 s poštovným okolo 12. Potom pod video vám dám aj odkaz na obchod, kde sa to dá objednať. Ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte dole do komentárov. Pozriem sa na to potom. Až budem vedieť, tak vám odpoviem. Znova na budúce dačo natočíme. Majte sa, ahojte.